Fed znížil úrokové sadzby o 25 bázických bodov. Fed, čo je ekvivalent americkej centrálnej banky, po rokoch znížil úrokové sadzby. Zjednodušene to znamená, že získať kapitál teraz bude lacnejšie a tým pádom ho na trhoch bude aj viac. Pre krypto je to dobrá správa. Pre Bitcoin, pre Ethereum, pre altcoiny, pre DeFi, pretože investori tam pravdepodobne pôjdu hľadať vyššie výnosy. Coinbase, najväčšia americká kryptoburza, zvažuje vydanie tokenu na svojom vlastnom blockchaine Base. Na podujatí Basecamp potvrdili, že na tom aktuálne pracujú. Je to dlho diskutovaný krok, pretože Coinbase zo začiatku tvrdila, že o vlastný token nemajú záujem. Tento token má priniesť väčšiu decentralizáciu, rast ekosystému a tiež výhody pre developerov. Ale povedzme si úprimne, je to aj spôsob, ako z vlastného blockchainu vymlátiť ďalší zisk. V prípade, že by Coinbase spustila vlastnú kryptomenu, hneď sa zaradí do rebríčku tých najsilnejších. Poznáte PumpFun? Je to platforma, kde každý môže spustiť vlastnú kryptomenu bez potreby znalosti programovania a navyše s veľmi nízkymi, takmer žiadnymi nákladmi. PumpFun onboarduje tisíce nových užívateľov do krypta tým, že výrazne zjednodušil prístup na trhy. A ponovom takisto spustil live streamovanie. Tvorcovia tokenov sa tak môžu natáčať na video a zarábať tak odmeny od ostatných fanúšikov svojej kryptomeny. Kto by nechcel zarábať na tom, že sa natáča na internet? A navyše sa pritom ani nemusíte vyzliekať, keď nechcete. Solmania. Sol je krypto, ktoré teraz kupuje každý. Galaxy Digital, Jump Capital, Multicoin Capital a vznikajú ďalšie a ďalšie spoločnosti, ktoré sú zamerané iba na to, aby nakupovali kryptomenu Solana. To tlačí cenu Solany hore. Aktuálne sa obchoduje okolo $250 a už sa začína šepkať aj o tom, že by sa mohla pozrieť aj na 300. A navyše nás pravdepodobne čaká schválenie ETF-iek na Solanu, čo cenu takisto môže posunúť ešte vyššie. Ak sa chystáte Solanu obchodovať, tak ale buďte pre istotu aj opatrní. Čo ide rýchlo hore, môže ísť aj veľmi rýchlo dole. Fed práve znížil úrokové sadzby a peniaze sú lacnejšie. Váš švagor, váš kaderník, aj finančné inštitúcie. Všetci kupujú krypto. Nezabudnite nasledovať, aby vám nič neuniklo. Je najlepšie, že akoby ja točím tie videá a vždycky natočím tie videá a nemám z toho nič nakúpené a potom vidím, jak to ide hore a presne, že boha, tak natočil si o tomto video, prečo si to nenakúpil? Nenakúpil.